Dobrý deň, prajem, tak som na obhliadke vášho auta Hyundai i30 CV. V Žiline auto vyzerá pekne, to, že je trošku zaprašený motor, to nevadí, to je v pohode. Nosníky vyzerajú byť dobre v tomto prípade, tento už není nabúraný ako to bolo minule, ani tu není, že by to bolo nejaké prelomené. Silere sú tiež originál od výroby. Skontroloval som i výkon oleja pod krytom, nenašiel som, že by tam boli stopy chladiacej. Motor má takto inak pekný zvuk, tichučký. Tu na nosník už trošku menej vidno, ale tiež poškodený není, ani tieto silere sú není poškodené, takže auto je takto fajn. Je tu má nejaký škrabanček, ťukanček, ale inakšie je ako proste v poriadku. Niekde je tu aj pozatierané. Stiahol som tomu autu aj CBU a našiel som tam dve škodové udalosti, ktoré boli robené, ale vyzerá to tak, že to boli len také jemnejšie ako nejaké škodové udalosti. Asi to zrejme poisťovňa dala zatierať alebo opraviť kvôli predaju. Brzdy vyzerajú ešte celkom fajn, tie ešte niečo požijú, aj keď majú už čosi niečo za sebou, ale není sú nejaké hrzavé. Interiér je takto pekný, čistý, nepoškodený. Takisto ani na palubovke nevidíte nejaké chybové kódy alebo kontrolky svietiť. Urobil som autu aj diagnostiku, napojil som ho na diagnostiku, nevyhodilo nejaké chyby. Zadná časť, sedačky, tie sú tiež pekné, čisté, nepoškodené. Obutie je zimné, ale je k tomu aj letná sada. Zadné brzdy tie tiež vyzerajú celkom obstojne. Zadný kufor tiež tieto silere, to vyzerá všetko originál. Nevyzerá, že by to bolo búrané. Predošlý model bol trošku vytopený, ale tento nemá nič, nejaké známky, že by vody alebo že by boli nosné časti zadnej časti auta poškodené. Máte to aj s rezervou. Ďakujem. Takisto pravé zadné koleso, tiež to má zimné obutie. Tam je hrúbka dezenu celkom dobrá, okolo 6 mm. Zadná časť. Toto je predná pravá spolujazdcová časť, tiež interiér pekný zachovali. Predné koleso, ani disky sú nejako poškodené. Letné pneumatiky k autu sú, ale sú bez diskov, není sú na diskoch. Takže toto je zatiaľ všetko. V rýchlosti ešte idem na jazdu a po nej vám potom zavolám. Ďakujem pekne, dovidenia.